Libuška je komplikovanejší prípad, nakoľko na tej tvári vidieť známky starnutia podstatne viacej ako u iných pacientiek. Znamená, že sa budú robiť horné viečka, dolné viečka a dolný facelift. Prejavy starnutia kože a zemskej príťažlivosti sú u nej dosť viditeľné a ten rozsah, okoľko sa potiahne tá koža smerom hore, je zhruba okolo 2,5-3 cm. Tým špecialistov zmení Libušu na nepoznanie. Operácia trvá nekonečné 4 hodiny. Dúfajme, že sa rany rýchlo zahoja a výsledok bude stať za to. Netreba rozmýšľať nad modrinami a nad bolesťou, ale len nad tým, aká krásna a hlavne mladšia Libuša bude stáť vo finále pred svojimi deťmi.